Takže jo, ideme na obed. Konečne, akože nie asi ani moc konečne, ale ideme na obed proste a teším sa. Takže budem sa snažiť, aby celý tento obed, teda cesta na obed, na ihrisku aj naspäť, nebola len timelapsa. Keď by to bolo cool zeditovať, ale asi nebude. Asi vydržím kecať celý čas. Cestu späť definitívne vydržím kecať celý čas, ale cestu tam neviem, lebo som hladný. Tak trochu. Aj včera som robil, chcel som hľadať na YouTube, ale boli tam deti, ktoré nechceli byť na YouTube. Takže budem sa to snažiť dať hore. Vlogery číslo 2. Detekovaný. Pohode. Ale ako páno. Ja som robila. Ejo, more. Môžeš čo ďalšie BVčko, more čuntiak. Dobrý veterán. Budete dneska chutiť? Chalani, budete robiť aj parkour? Dnes? Akurát si Stefan. Ideme na obed, takže čo si myslíte, že bude na obed? Čo bude na obed, pani učiteľka, podľa vás? Ja aj vlastne vieme. Takže ty vieš, ale hej, povedzme, že neviem. Povedzme, že som už zabudol. To je neexistujúca informácia pre nás. Počkaj, natáča mi to vôbec? Natáča mi to, dobre. takže idú dve babky po pušti a to Triša hovorí, to sme dobrá feťka. Dom 24D. Práve sme ťa prešli. Čau, dom 24D. Alebo idú do stiačky, jedna nestíha, ide jeden tanga a jeden tankuje. Môže tankovať, prečo by nemohol? To je práve o tom ten vtip. Aha. Ale nie je to moc vtipné. Takže žiaden mobil nemá takúto skvelú stabilizáciu, že? Takto sa vidíte, ako sa stará mesto. Prosím, povedal teraz vyhráme. Takže, tak no. Vlogery boli predbehnutí. Koho točíš? Tak ma nepredbíjaj, keď nechceš byť točený. Kido, ty si ma predbehol. Lebo si bol pomalý. Dám ti kick. Ty si zastavil. Hej, asi dám timelapse. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Takže ľudia, dorazili sme. Idem dovnútra. Vo vnútri vchod asi nemusím natáčať, ale keby som chcel, tak môžem. Asi aj budem. Takže je dosť teplo. Dobrý deň. Dobrý deň. Sme pri stole. Takže dám vám vedieť, keď nám príde polievka. A few minutes later. Takže ľudia, prišla nám polievka. Vyzerá yummy. Dám vám recenziu, až ju zjem. Čau zatiaľ. A few minutes later. Práve som dojedol. Bolo to super, ako reálne skoro vždycky. A tak, dojedol som. Za chvíľu nám príde ďalšie jedlo, už znova som samozrejme zabudol, čo to je. Lebo ja zabudám reálne všetko, ale dobre. Teším sa a dám vám vedieť, čo to bude, ako to bude a ako to bude chutiť a všetko. Potom pôjdem asi na ihrisko a potom ideme domov, teda naspäť. Čo zatiaľ? A few minutes later. Takže po neviem ako dlho som späť. Pardon, sledujúci, ale už som ochutnal. Ale je to super. Zatiaľ je to super, meso som ešte neochutnal, takže keď ochutnám,
dám vám vedieť. Takže asi je dobré. Asi je dobré. Neviem. Ale väčšinou všetkými sa mi chutia. Čau. A few minutes later. Dojedol som a... Kedy pôjdeme? Aké to bolo? Bolo to perfektné. Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! Naozaj, akože môžem na teba natočiť? Môžem. Bolo to veľmi perfektné. Tuto ešte kamoš papka. A nechceš dostať prestu do hlavy? Ale ja už mám zjedené. Bolo to perfektné. Veľmi krásna gamblerská atmosféra. Nechcem vám natočiť, lebo to chcem dať aj na YouTube. Tak aby som nemal problémy. Bolo to super. Takže za chvíľu odchádzame na ihrisko a... Nebojte sa. Parkour bude. Asi 10 biliónov rokov neskôr sme vonku. Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! Konečne. Nie, to je jedno. Ako? Je teplo, takže nejdeme na ihrisko. Včera bolo teplejšie, dneska fúka. Takže... Tak. Krásne kamenné stromy. A idem trochu niečo robiť. Ale nie moc dlho. Takže... Jamej. She's going. No zaujímavé, ako je to pekne stabilizované. Ale idem na ihrisko. Čau. Approximately 10 hours later. Ideš. A subject lost. Frása, prestaň. Subject lost. Face track. Dobre. A vidíš, koľka tých si už zavíjal. Ide za tebou. Hoci čo robíš, ide za tebou. Dobre, ideme na cestu naspäť. A few minutes later. Chceš sa naspäť? Obed bol super. Dobrý deň. Dobrý deň. Šus. Obed bol super. Ako vždycky. A máme tu nejakého Fortnite kida. A idem naspäť. Aj ja, aj ty, aj ja neviem kto. Je tu trochu chaosu, takže... To si nečakal, čo? Takže... Chceš sa naspäť? Celú cestu budem samozrejme kecať, lebo teraz som najedený, tak si to musím vykecať. Takže... A to je prejedené. Takže dvojica. Takže ideme. Asi zvládnem celú cestu kecať, lebo som naobedovaný. A ja keď som naobedovaný, ja kecam. Včera som sa tu potkol. Pozor schody. Anyway, ideme ďalej. Pozor cesta. Krát 2. Ale ideme. Táto garáž je tu iné celkom cool, musím uznať. Ale ideme. Ďalej. Či tam je, či tam nie je. Ideme ďalej. Takže dúfam, že tam bude veľmi veľa footage, lebo to nezostrihám. A keď nie, tak nezostrihám. Vy to nikdy neuvidíte. Nebudem mať tu viewy. A budem. OK. To môžeme ignorovať. Lebo ideme. Ešte stále. Ja viem, je to super. Stabilizácia funguje. Úplne perfektne. Teraz s tou kamerou hýbem jak šialený.
Tu je krásny. Máme 24F. Prvý dom. Ideme ďalej. Tentokrát nie sú vlogery číslo 2 pred nami. Ja neviem, či je to cool alebo na nič, ale je to pravda. Je to super. Ideme. Tam je naša izba. 24. Čakaj, je to vôbec vidno? Jenže vidím, áno je. Dobre. Takže tak. Stále ideme bližšie, toto je zoom. Reálne sme asi, že takto ďaleko. Je to wide angle, takže to vyzerá ďalej, než to je. Krásne postrihaná tráva. Super. Pokúsila som sa nenabúrať do kríkov. Máme 24 D. Krásne stromy. To je D. To je D, nie? Neviem. Vyzerá ako D? Správa sa to ako D? Ako sa vlastne to správa? Zase krásne pokasená tráva. Pozor, kríky. Snažíme sa nenabúrať. 24 C je tu. Ďalšie kríky. Skoro som nabúral. Vlogery sú krásne za nami. To sa mi páči. Nech sa páči. Nech sa to páči. A sme tu? Teda ešte nie tu, ale sme skoro tu. Creepy. Neviem, či som vydržal keď to celú cestu. Ja si už nepamätám. Takže dajte mi vedieť. Ak som zvládol, super pre mňa. Ak nie, tak nie je zrovna extrémne super. A nie je to ani zlé. Je to actually celkom cool. Cestička. Pozor, vstup. Ideme ďalej. Musím to tu schorovať. Z copyrightových dôvodov. Dobrý deň. Sú tu krásne schody. Samozrejme, nie sme ticho. Ďakujeme. A sme pri výťahoch. Krásne. Je to úplne... Počkajte. Dobre. No všetci. Kamera ide dole, ako vždycky. Focusing failed. Dík. To som nevedel, že focusing failed. Teraz to už viem. 2 ruky. Krásne. Creepy ruky. Ešte stále robíš vlog. Hej. Celú cestu tam. Aj späť. Ale cestou... Ona karta. To vriacam. Ani omylom. Veď to je nejakých 100 GB. Nejakých 106 GB. Idem skúsiť FaceTrack. Ideme do čiernej miestnosti. Je tu veľmi čierno. Svetla nejdu. Ako vždycky. Je to úplne krásne. Nič nevidím. Dobre. Teraz vchádzame do našej krásnej a úplne nádhernej izbičky. Vítaj. Prišiel som si pre teba. Lebo žiadna pauza nebude.
Hotovo. Ďakujem, že ste boli so mnou. Dúfam, že ste si to užili. Sme doma, takže čaute. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.